Ahojte všetci, všetkých vás vítam. Dneskajšie video bude o tomto krásavcovi. Je to novinka od Traxasu, Traxas Max Slash. Ako už podľa názvu môžete vyčítať, je to kópia z Maxu alebo kópia zo Slasha, ale podľa toho, ako to vyzerá, tak to bude kópia zo Slasha. A veľa vecí vytiahnutých z Maxu alebo z X-Maxu, voľaké tie vychytávky, ktoré by ste ocenili pri tom Slashi. Takže určite záujemcovia, ktorí chceli niekedy Slasha, ale chceli ho trošku výkonnejšieho a trošku lepšieho, tak mám pre vás dobrú správu, lebo Traxas pre vás pripravil niečo lepšie. Je to Traxas Max Slash. Môžeme si ho ísť rozbaliť a povedať prvé dojmy o tomto autíčku. Unboxing tohto autíčka je fakt nádherné, mohli ste vidieť menší detail toho auta. Ja sa vždy pri tých autíčkach trošku pozastavím to, ako vyzerajú, lebo sú fakt nádherné tie auta a veľmi sa z nich teším, keď ich rozbalím, lebo normálne to smrdí novotou a teším sa z toho. Tak fakt sú veľmi nádherné pri rozbalení takéto autíčka, kým nepríde prvý škrábanec, prvý skok, ktorý sa nevydarí a už prídu potom bolavé škrábance, ktoré fakt veľmi bolia. Čo sa týka toho unboxingu, tak môžete nájsť potom v balení samozrejme český manuál, môžete nájsť potom dokumentáciu technickú, aby ste si vedeli nájsť voľaký ten náhradný diel, ktorý je okamžite k dispozícii, sú vždy skladom. A taktiež samozrejme voľaký ten kľúč, voľaký imbusang, anglický manuál, voľaký certifikát, voľaká nálepka, aj tu sú ďalšie nálepky, takže niečo v balení. Čo sa týka potom vysielača, je to dvojkanál, samozrejme má to TSM-ko aj príjimač, takže má to kontrolu toho, aby ste vedeli ísť trošku rýchlejšie a fakt to pomáha, je to veľmi dobrá vec. A v neposlednom rade to už v balení není, treba si dokúpiť baterku a nabíjačku. Takže toľko k tomu unboxingu. Môžeme sa hneď presunúť k tomuto autu, čo som si prvé všimol na tomto aute, je rýchlo upínací systém. Ja sa k nemu dostanem ešte pri jazde, ja vám to ukážem v praxi, tú rýchlo upínaciu karosériu. Ale je to veľmi dobré. Majú ten nový systém, ktorý len tuto odsvaknete, treba dať trošku hlbšie ruky, vzadu, vpredu, odsvaknete, nadvihnete to a máte to odopnuté. A naspäť sa to dáva veľmi jednoducho, položíte len na to, cvaknete a hotovo. Voľaké informácie, čo sa týkajú tohto autíčka elektroniky, je tam 2000 kW motor, 42/76, ak sa nemýlim, pokiaľ sa mýlim, tak sa hlboko ospravedlňujem. A myslím si, že to dostatočne stačí, tento motor na toto auto, ale je tam trošku, ale není tam chladič, treba tam okamžite dokúpiť chladič na tento motor. Myslím si, že to stačiť nebude, ale je to tá najmenšia vec, ktorú môžete pre to autíčko urobiť hneď pri objednávke, dokúpiť si chladenie na toto autíčko. Máme tam 20kW servo a samozrejme regulátor VXL 6S, ktorý už môžete nájsť aj v Sledži. Je to druhá verzia tohto regulátora. Čo sa týka týchto kolies, ja som veľmi zaskočený z toho, čo výrobca udáva, že by sa tie kolesa nemali rozťahovať pri väčšej rýchlosti, no tak to uvidíme, som zvedavý tiež v praxi, či sa tieto kolesa rozťahovať budú. Výrobca udáva, že by tam mala byť voľaký vnútorný plášť, voľaká výstuha, ktorá zabráni natiahnutiu týchto kolies v prípade prenosu sily cez diferenciál, keď pôjdete na bočných kolesách napríklad, ako ste mohli vidieť aj v mojich videách predošlých. Tieto kolesa, ja som si ich skúsil dať aj dole a fakt ja som skúsil aj pritlačiť na to, či sú dobre zalepené, vyzerajú byť fakt dobre zalepené, dal som do toho aj väčšiu silu. Ďalej, čo som si všimol pri týchto kolesách, čo som bol veľmi zaskočený, ešte som sa s tým nestretol, že by kolesa nemali žiadnu dierku, ktorá by takzvané dovolila vode, aby sa dovnútra dostala. Je to hermeticky zavreté. Proste nie je tam žiadna diera, môžete si tam urobiť vidieru, pokiaľ uznáte za vhodné, že ju tam chcete mať, ale ja nevidím dôvod si ju tam absolútne robiť.
to koleso je krásne uzavreté a nedostane sa tam žiadny bordel, žiadna voda. Treba si len pravidelne kontrolovať to, či sa tie kolesa nerozliepajú. Toto autičko má veľa vecí spoločné s Maxom. Nie veľmi veľa, ale má. Čo sa týka toho podvozku, majú totožné podvozky, len treba si uvedomiť, že toto autičko má dlhší rázvor, takže je tam použité úplne iné šasy a taktiež ostatné komponenty. Určite tam nájdete veľa spoločného, čo sa týka Maxu a tohto Max Slashu, ale nečakajte, že všetky diely sú plne kompatibilné. To určite nie, ale určite tam nájdete niečo spoločné. Výrobca udáva, že poloosy by mali byť voľako vystúžené voľakým kovom, voľakým silnejším kovom, takže vnútri priamo v poloosi by ste mali mať voľaký kov, ktorý by malo zabrániť zlomeniu alebo poškodeniu poloosy. Čiže keď sa vám niekedy poškodí tá poloosa, budete ju meniť, skúste ju rozrezať, skúste ju zbrúsiť, zlomiť, že čo sa vnútri vlastne nachádza a sami uvidíte, že niečím ju vystúžili tú poloos. Už som si pozeral aj voľaké tie veci, ktoré by sme vedeli skombinovať s Maxom, ale není tam toho veľa. Keby ste chceli použiť nápravy z Maxu a dať do tohto, tak sa to nedá a takisto ani opačne. Už sú tam úplne iné tieto nápravy, takže budete musieť kupovať diely na toto. Nie je to tak kompatibilné napríklad jak klasický Slash a napríklad Stampede alebo Rustler. Tie auta sú plne kompatibilné medzi sebou. Toto není kompatibilné, ale ani sa nečudujeme, tu úplne iné rozloženie všetkých vecí, je to väčšie a to je najpodstatnejšie, že to je väčšie a má to úplne iný výkon, čiže museli tam byť použité úplne iné náhradné diely ako na Maxe. Taktiež by som chcel poznamenať, čo sa týka týchto nárazníkov vpredu a vzadu a tých vzadu koliesok sú parádne odpružené. Si myslím, že vydržia určite veľmi veľa, lebo sú pevné a zároveň veľmi flexibilné. Takže není to veľké stuha alebo niečo v takom zmysle a si myslím, že vydržia veľmi veľa. Určite všetko sa dá zlomiť, všetko sa niekedy poškodí, ale túto to vyzerá byť fakt spravené tak, aby to aj niečo vydržalo. Veľmi cením na tejto karosérii, na tomto rýchlo opínacom systéme to, že nie len sa zacvakne a drží pri tých zacvaknutých plochách tú karosériu o to autíčko, o to šasy, ale ešte aj z boku, zo spodu sa uchytí tá karoséria o bok šasy. Takzvané. Takže ako môžete vidieť na videu, tak je to veľmi dobré, že tá karoséria nedrží len na týchto úchytoch, ale ešte aj tuto na boku a tým pádom vydrží ešte viacej táto karoséria na tomto autíčku a neskôr sa poškodí. Ešte by som chcel poznamenať, čo sa týka uchytenia batérií. Traxxas má ich click-clack systém na uchytenie baterky. Ja ho cením, je veľmi dobrý a páči sa mi. Niekto by povedal, že suché zipsy sú lepšie ako kedy. Keď máte zadelené baterky na autíčko a používate istý druh batériek na istý druh modelu auta a máte tam ten click-clack systém a tie baterky tam sedia, tak je to veľmi dobré. Samozrejme suchý zips je to viac ľubovoľné, ale zás je to trošku komplikovanejšie. Chytá sa tam na tom suchom zipse špina stále a treba to čistiť a furt je tiež s tým voľaký problém, ktorý sa vám nemusí páčiť. Ale čo sa týka tohto click-clack systému, zás je tam nevýhoda to, že tam nemôžete dať ľubovoľnú veľkosť batérií, ale zas, keď už máte zadelenú baterku, ktorá tam sedí a ste s ňou spokojní, tak ju tam len dáte, klikne sa to tam a hotovo, čiže veľmi rýchla výmena batérií. Toto autičko a Max majú veľmi veľa spoločného, ako som spomenul, ten podvozok alebo ten druh toho šasy a všetky tieto veci okolo toho, aj keď sú to úplne iné rozmery alebo niečo iné, ale je to položené na tej istej platforme ako Max a X-Max. Takže verím tomu, že toto auto veľmi veľa vydrží. Čo sa týka tohto auta Maxu, toto má trošku väčší rázvor, je to zase nižšie položené, takže to bude mať úplne inú stabilitu. Samozrejme Max je zase úplne iný na to skákanie a na tieto veci. Toto je skôr na takú rýchlosť a na takú športovejšiu jazdu po trávniku alebo voľakom nerovnomernom povrchu. V mene RC Profi vám ďakujeme za váš čas, že ste si pozreli krátku recenziu tohto autíčka. Ani nie recenziu, tak ako prvé informácie, čo sa mi na tom aute páči, čo sa mi nepáči a základné parametre tohto autíčka. Určite príde ďalšie video, v ktorom uvidíte, ako toto autíčko jazdí a priamo recenziu na toto auto, čo si o ňom ja myslím. Tak ešte raz vám ďakujeme a prajeme vám pekný deň. Ahojte.